Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii spolu s pánom magistrom Parom, mojim obhajcom. Ja si uvedomujem a vieme o tom, že sme reakciu na kauzu údajnej objednávky vraždy pani Folcovej slúbili už niekedy začiatkom roka. Bohužiaľ, dostali sme sa pri vyšetrovaní do situácie, kedy sme dostali náhubok. Kedy každé moje vyjadrenie na tému obhajoby alebo na tému popretia tých klamstiev, ktoré boli uvedené, bolo veľmi pozorne sledované a asi viete, že aj v priebehu februára, len preto, lebo sme niečo povedali na schodoch, tak bol spracovaný návrh na opätovné vzatie do väzby. Takže zatiaľ, čo iní chodili rozprávať do médií, dokonca do štúdií televíznych, rozprávať o tom, čo strašné som svoje bývalej spoločničke vyviedol, aký som ja hrozný človek, tak my sme nemohli povedať na svoju obhajobu ani to, že sú to klamstvá. Situácia pokročila, vyšetrovanie bolo ukončené a tak sme sa rozhodli reagovať. Reagovať na to, čo sa povedalo, napísalo, reagovať na obžalobu a reagovať na fakty, ktoré neboli uvedené. Konečne máme príležitosť a mám príležitosť vyvrátiť všetky tie nehorázne klamstvá. Táto téma ponúka veľa emotivity. Isté nie je jednoduché počúvať rok a pol s vedomím, že to počujú moje deti, moja priateľka, moji najbližší, aký som ja potenciálny vrah a čo strašné som urobil. Aj napriek tomu chcem zostať vecný a faktografický. Ak by sa mi to náhodou niekedy nepodarilo, tak mi to prepáčte. Nemám za sebou práve najľahší rok vďaka tomu, čo sa udialo. Zvolili sme pre dnešnú tlačovú konferenciu metódu, keď nechceme nič tvrdiť. A chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste nehovorili, Rusko tvrdí, že nie. My budeme opakovať tvrdenia obžaloby, tvrdenia vyšetrovateľa a dvoch mafiánov. A sami si zvážite, nakoľko sú pravdivé, pretože poznáte kontext, udalosti a nepochybujem, že poznáte aj legislatívu. Spracovali sme 10 kľúčových momentov celého prípadu. Nazvali sme to pracovne desina. Ja ju mám potom rozmnoženú pre každého z vás, takže si ju nemusíte zapisovať. Každý ju má a bude mať k dispozícii po skončení tlačovej konferencie. Je to 10 bodov, ktoré sú vybrané z výpovedí Černáka, Kaštana a samozrejme vyšetrovateľa, z obžaloby vyšetrovateľa. No a týchto 10 bodov je postavených do konfrontácie s tým, čo sa skutočne udialo, alebo neudialo, alebo jednoducho s legislatívou, ktorá vtedy platila. Pomáhal nám to zostavovať aj jeden bývalý elitný vyšetrovateľ a naozaj aj on sám niekedy sa nevedel vynačudovať, čo sa to vlastne v tom vyšetrovacom procese dialo. Takže poďme na kľúčové momenty celej obžaloby. Petít obžaloby, teda to, čo mi je dávané za vinu, znie, že som chcel získať podiel Silvie Folcovej v televízii Markíza a následne ju dať odstrániť, fyzicky zlikvidovať s tým, že tak nadobudnem významný a výrazný majetkový profit. Mám tu také dve guličky, chcem to predniesť názorne pre všetkých, ktorí nie sú natoľko zainteresovaní. A na túto skutočnosť zabudli aj tí, ktorí to všetko vymysleli, lebo neboli involvovaní do deja, nepoznali legislatívu a nepoznali pomery, v ktorých to vznikalo. V 95. roku vznikla, respektíve dostala licenciu spoločnosť Markíza Slovakia, držiteľ licencie. A dohodla sa s americkým partnerom na druhej spoločnosti, ktorá bola skutočnou televíziou. Takže Silvia Folcová nikdy v televízii Markíza podiel nemala. Televízia Markíza bola tá, ktorá vlastnila pozemky, štúdia, budovy, vlastnila, alebo teda zamestnávala všetkých zamestnancov, predávala reklamu, vyrábala, vlastnila autorské práva a vlastne vysielala. V 95. televízia Markíza dostala zmluvu s držiteľom licencie,
kde markíza Slovakia previedla všetky práva a uzatvorila exkluzívnu zmluvu s televíziou markíza, teda s veľkou markízou, že 12 rokov bude platiť status quo, rozhodovať, vyrábať a vysielať bude táto veľká spoločnosť, kde som ja bol generálny riaditeľ. Za to televízia, teda za to markíza Slovakia, držiteľ licencie, dostala 10% zo zisku. Nič viac. Podiel Silvie Folcovej bol 5% zo zisku. To bola tá strašná majetková hodnota, na ktorú som sa mal uľakomiť. Mal som robiť všetko preto, aby som získal 5% zo zisku, pričom vplyv na riadenie veľkej spoločnosti Silvia Folcová po podpise zmluv v roku 1995 nemala. Žiadny. Nevedela nič ovplyvniť. Bez môjho súhlasu nebolo možné v televízii Markíza urobiť žiadnu personálnu zmenu, podpísať akúkoľvek zmluvu a urobiť akékoľvek rozhodnutie. Markíza Slovakia ako držiteľ licencie mala dvoch majiteľov. Jedný bola pani Folcová, druhým ja. A mala 10% podiel zo zisku, čiže 5%. Ak toto má byť vysoká majetková hodnota, tak je to na zamyslenie. Zároveň platí aj druhá vec, ktorá výrazne spochybňuje motív môjho konania. A tá je veľmi vážna. Markíza Slovakia bola licencovaná spoločnosť. Bola pod kontrolou Rady pre rozhlasové a televízne vysielanie. Akákoľvek zmena v štruktúre majiteľov spoločnosti musela byť nahlásená do 15 dní podľa zákona, nie preto, že som si to vymyslel, podľa zákona, musela byť nahlásená Rade pre rozhlasové televízne vysielanie. Tá mala dve možnosti. Buď tú žiadosť odsúhlasiť, alebo odňať licenciu. Nebola tretia, že neodsúhlasí a vysielajte si ďalej. Boli iba dve možnosti. To znamená, ak si ja objednám kvôli 5% vraždu svojej spoločničky a chcem získať obrovský majetkový prospech a mimochodom o tom zisku som spolurozhodoval ja. Bez môjho súhlasu nebolo jasné, kedy sa vyplatí, či vôbec sa vyplatí a koľko sa vyplatí. Lebo o tom rozhodovala tá veľká spoločnosť. Takže ja som kvôli 5% zisku nie len, že usiloval o život pani Folcovej, ale aj o to, aby nám bola odňatá licencia. Neviem si predstaviť situáciu, ako násilne Černák s Kaštanom a spol donútia Folcovu prepísať podiely. Ja s tou zmluvou prídem na radu a poviem, prosím vás, odsúhlaste mi tento prepis, tento prevod podielu. Na to musí rada samozrejme podľa zákona otvoriť správne konanie. Každý právnik vám povie, že súčasťou správneho konania je vypočutie účastníkov konania. A viete si predstaviť, že som prišiel na radu po mesiaci, lebo to nebolo hneď, alebo nebolo by hneď. Prídem na radu a poviem, prosím vás, buďte takí láskaví, keby ste nám ten prevod odsúhlasili. Pani Folcová vás pozdravuje, neviem, kde je, lebo naposledy som ju videl, keď išla s Černákom do lesa, ale keďže nevie, kedy príde a či vôbec, tak nám to odsúhlaste. Ako toto by som im mal povedať? Nikdy by rada neodsúhlasila tento prevod obchodného podielu. Nikdy by sa nestalo, aby nám ponechala licenciu. Takže motív môjho konania na začiatku je, že chcem získať 5% zo zisku, o ktorom rozhodujem v budúcnosti ja, a urobiť všetko preto, aby nám odňali licenciu. Neviem si predstaviť postup, pri ktorom by nám zostala zachovaná. Zároveň bod 3 hovorí, že som prišiel do sídla firmy Černáka a Kaštana za bieleho dňa len tak. V živote som ich nevidel. Černák opisuje vo svojej knižke, určite ste si to mnohí našli, ako mal chránený kamerou a kamerovým systémom dom. Pochyboval snad niekto, že by mal
chránené, alebo nemal chránené aj územie svojej firmy. Takže ja privandrujem len tak, v živote som nevidel jedného druhého, nepoznám ich a v kancelárii u Černáka, pod kamerami, pri mikrofónmi, o ktorých som nemohol tušiť, či sú alebo nie sú, to jednoducho vybalím. A požiadam teda, aby konali tak, ako si predstavujem, aby ma zbavili Folcové, lebo tých 5% zisku strašne chcem. Zároveň z ich vypovedí po štvrté vyplýva, že som sa vyjadril nasledovne. Urobte to tak čisto, ako s Bachledom. Takzvané na Bachledu. Je pravda, že v máji alebo v júni 97 mali výrazný podiel na tom, že sa pánovi Bachledovi stalo to, čo sa stalo. Ale v septembri to predsa nikto nevedel. Takže ja prídem, oznámim im, že to viem, čím sa podľa mňa vystavím smrteľnému nebezpečenstvu, lebo však ich môžem dostať za mreže. A oni namiesto toho, aby povedali, o čom to hovoríte, to nie, povedali, dobre, jasné, hneď sa mi priznajú. Však ma pochvália, ako som dobre informovaný. A hoci to nikto vtedy netušil, oni už v septembri povedia, áno, správne hovoríte, pán Rusko, vy ste šíbal, vy toho viete. Takže dohodneme sa. Ak je toto normálny prístup, zostáva mi rozmyslať. Hovoríme o situácii, ktorá potom mala následne predchádzať, alebo ďalší bod toho, tej desiny je, stretnutie v Holiday Inn. Podľa výpovedí a obžaloby sme sa mali stretnúť následne o niekoľko týždňov v Holiday Inn. Zostava Černák, Kaštan, Čongrády, Steinhybel, Lališ a ja. Už len táto nekonzistentná zostava v Holiday Inn je pre každého, kto si to trochu pozná tú históriu, absolútne nepredstaviteľná, ale budiš. Stretli sme sa. Ja som mal na telefón od Kaštana prísť a pred všetkými, kde som Čongrádyho a Lališa videl opäť poprvýkrát v živote, nepoznal som ich. Takže znova som všetkým povedal, že teda samozrejme chcem 5% zo zisku a chcem, aby teda za toľko a toľko peňazí odstránili pani Folcovú. A doniesol som aj fotku a doniesol som aj zálohu. Na tom stretnutí si mali dohodnúť podiel 50-50 za to, že skupina Sýkorovcov odsleduje Folcovú, zistí, kde chodí, vylákajú na stretnutie a ostatné už dokončia Černákovci. Za to mali dostať 50%. Pani Folcová nebol žiadny utečenec. Všetci vedeli, kde je. Čongrády ju poznal už rok, veď predsa on to bol, ktorý ju priviedol do Gamatexu. Nepotrebovali žiadnu fotku, všetci stačilo zajsť na vrátnicu Markízy a opýtať sa, kde je pani Folcová. A medzi nami stačilo jej vtedy zatelefonovať, že majú niečo na pána Ruska a prišla by aj do Košic. Nikto nepotreboval dávať 50% niekomu za to, že ju nájde, lebo bola verejne známa, bola na verejnom vypočutí. Absolútne nelogické a nezmyselné. V situácii, samozrejme, kde nikto, ani jediný svedok, nepotvrdil, že stretnutie v Holiday Inn bolo a nepotvrdil ani všetky náležitosti, ktoré sa tam hovorili. Pán Lališ mal tam byť priamo prítomný, samozrejme, poprel akúkoľvek informáciu. No a zostávajú 4 body, o ktorých hovoríme, že takto by nikdy nekonali. No tak si zoberte Černáka, ktorého v decembri 97 zavrú do vyšetrovacej väzby. Vtedy to bolo za Mečiara. Markíza bola v tvrdom konflikte s vedením štátu a s vládou. Fungoval Sviechota, o ktorom sám písal, že vo svojej knihe, že s ním komunikoval. A stačilo mu toto jediné tajomstvo, ktoré mal prezradiť. Čo by za to dostalo, krem slobody? Pol Slovenska, Tatry. Veď keby v decembri povedal, mám dôkazy o tom, že Rusko šéf Markízy, ktorá tak strašne trčala v žalúdku v tedajšej vláde, si objednával vraždu, tak ma v želieskách vyvedú z tej Markízy a tvrdím, že by zmenil výsledok volieb. Ale on mlčí. On vie, že mu hrozí dlhoročné väzenie, rodine, jeho kumpánom, ale je ticho.
nepovedal nič, čo chcel, aby vyhrali demokratické síly na Slovensku. Csongrády bol prítomný v kauze alebo v situácii podľa vyjadrení obžaloby a Černáka s Kaštanom na stretnutí, kde počul, ako si objednávam vraždu. Od februára mala Folcová ochranku od Csongrádyho. Boli vypočutí všetci jej ochrankári. Ani jeden nevedel, že by jej niečo hrozilo. Ani ona sama nevedela, že by jej niečo hrozilo. Chcete mi povedať, že Csongrády, ktorý vie, že Folcovú chcem dať zabiť, to nepovie svojim ochrankárom? Oni ju vo februári strážili, pretože potrebovali, aby v júni niečo podpísala. Na čom sa s ňou dohodli. Ak by jej hrozilo čokoľvek, tak ju zoberú, nechajú v chate na Šumave alebo v Beskydách a stráži ju tam 10 ochrankárov. A nie, že by svojim ľuďom on nepovedal, dávajte pozor, bola na ňu objednávka, dokonca u Černáka. Kde mal istotu, že som nepokračoval vo svojej snahe údajnej? Po deviate, asi všetci viete, že Csongrády a Steinhübel alias Žaluť boli tí, ktorým najviac záležalo na získanie markízy. Steinhübel ju platil, teda platil celú tú kauzu. Bojoval rok a pol so mnou, s našou ochrankou, súdy, právnici, lobisti. Rok a pol trvalo to naťahovanie, keď chcel získať markízu. Vedel, že som objednávateľ vraždy. Veď by to vybavil za minútu. Zobral by jeden papierik, povedal, vieš čo, toto pôjdeš notárovi podpísať, to mi dávaš podiel svoj za euro, alebo za korunu vtedy, a pôjdeš strašne ďaleko preč, lebo inak pôjdeme desiati z toho Holiday Inn. Tá políciu a nevídeš z tej basy 10 rokov, 15, 20. Chcete mi povedať, že toto by Steinhübel neurobil? Vie, že objednávateľ vraždy je ten, na ktorého má dôkazy, od ktorého chce markízu? A on by rok a pol vymýšľal, hľadal, platil, kalkuloval. Vtedy by si našiel 20 svedkov. Nie 10. A po desiate, tá nelogičnosť, ktorá tu samozrejme vrcholí, je to, že tvrdia, že ja som s nimi urobil dohodu, že získajú podiel Folcovej, lebo tých 5% na zisku teda ma strašne iritovalo a lákalo. A za to im zaplatím a potom už nech Folcovú teda zlikvidujú. No veď ale krokmi Folcovej ten podiel v júli dostali. Veď im ho sama dala. Takže oni ho získajú bez toho, aby jej museli čo jeden vlas na hlave skryť. A neprídu za mnou? Za tým, kto, s kým sa dohodli, kto zaplatil zálohu a slúbil, že zaplatí zvyšok? Ani sa len nepokúsia so mnou rokovať, ale prídu s hrmotom na celé Slovensko do markízy a bojujú rok a pol o niečo, čo mali získať a dať a odovzdať. To je predsa absolútny nesmysel, ktorý len dokresľuje situáciu všetkých týchto 10 bodov. A chcem zdôrazniť, že oni, nenastal jeden z nich, oni nastali všetky. Čiže platí všetko. Aj to, že podiel je 5%, aj to, že nám, by nám zobrali licenciu, aj následne veci, ktoré sa udiali, respektíve neudiali. Všetkých 10 skutočností vyplynulo aj z vyšetrovania. Vypočuli viac ako 55 svedkov. 55. Jediný pán magister Parempel, že mám hovoriť Jošo, robil funkciu štartéra u Černáka. Povedal, áno, Černák mi o tom hovoril. Zaujímavé je, že Kán už o tom nevedel, takže Černák to povie svojmu štartérovi a nepovie to Kánovi, ale dobre. To bol jediný svedok. Z 55 svedkov ani jeden nepotvrdil,
že by som sa Folcovej vyhrážal, že by som bol na stretnutí v Holiday Inn, že by som priniesol peniaze, fotku a že by začalo sledovanie, ktoré, oni, ako oni tvrdia, Sikorovci na základe tej zálohy vyplatili. Za rok a pol takmer vyšetrovania 55 svedkov, niektorí len potvrdili stretnutie v Banskej Bystrici, ale o tom som hovoril v roku 2007. Je to vo výpovedi na okresnom súde alebo na krajskom súde Banskej Bystrici. To nepotrebovali dokazovať. Ale z tých všetkých nikto nepočul vyhrážanie, nevedela o objednávke samotná Folcová, nevedela jej ochranka, kategoricky to poprel aj ten, kto tam mal byť, to je Zlariš, a tí ostatní svojim konaním jednoznačne popreli, že by niečo také mohlo existovať. A musím povedať, žiaľ, že výsledky vyšetrovania všetko toto potvrdili, aj napriek tomu to niekomu stačí, že áno, teraz je ten dobrý, precízna práca polície, ako som sa dočítal, zistila, že som teda asi vrah. Týchto 10 skutočností, to sa nám nehodí, to si nevšimneme. Niekoľko slov ešte k tomu, tej pani Folcovej samotnej, alebo Silvii Folcovej, chcem uviesť na pravú mieru, že nikdy nepriniesla ani euro do spoločnosti. Ani žiadnu bankovú garanciu, prosím vás, to nezmyslí. Bol to len jeden list, ktorý hovoril o tom, že keď dostaneme licenciu, tak nám budú hľadať investora. My sme našli CME a dohodli sme sa s nimi. Naopak, to nebola obeť, to bol agresor, však ona nám priviedla na krk podsvetie. Ona uznala neexistujúcu pohľadávku, je rozhodnutie súdu. Prosím vás, už nehovorte, že ja som porušil, alebo ja som nedodržal žiadnu dohodu. Nie je to pravda. Je rozhodnutie súdu, ktoré zmluvu s SP označilo za neplatnú od začiatku. A Folcová to vedela. Napriek tomu podpísala dlh, slúbila, že ho vyrovná od 4 mesiace, nám ale nič nepovedala. Nepovedala, že ja som to podpísala, choďte to vyplatiť. Nie, bola ticho. A po 4 mesiacoch povedala, áno, neplatila som a súhlasila s exekúciou a ďalej to už poznáte. Takže nie obeť. Agresor, ktorý nám priviedol na krk celé podsvetie Čongrádyho, Žalúďa a všetkých ostatných. Ja sa chcem po prezentácii tej desiny ešte zamyslieť nad tým, ako vlastne vyzerá stav alebo model vyšetrovania, kde nechcem nikomu upierať samozrejme právo na voľné hodnotenie dôkazov. Ale viete, jeden môj známy mi povedal taký príklad a asi treba aj otvoriť diskusiu o tom, že kde niečo začína, kde niečo končí. Kde začína vyšetrovanie, alebo kde končí vyšetrovanie, začína Mešuge. Aby som použil citát jednej známej osobnosti z polských Katovíc z environmentálnej konferencie, alebo klimatickej konferencie. Jednoducho, ak vás obvinia z toho, že ste vykradli banku a povedia, no ty si stal pred tou bankou, si sa rozložil na atómy, prešiel si cez stenu, zobral si peniaze, vrátil si sa naspäť a išiel si domov. A mi povedia, a to je sprostosť, nie? A niekto vám povie, no ale čak ja mám voľné hodnotenie dôkazov. Ja si môžem povedať, že ty si asi zlodej. A hovorím to rok a pol. Prečo nie? A ja sa chcem brániť voči tomu, že existuje bezbrehé voľné hodnotenie dôkazov, ktoré všetko ignoruje. A opakujem, 55 svedkov, jeden. Ešte bol jeden, ktorý tvrdil, že to počul od brata Čongrádyho pred dvomi svedkami, ale tí dvaja svedkovia to popreli, takže to ani nepočítam. To bol čistý výmysel. A to aj napriek tomu, že sa chodilo po väzniciach a hovorilo, znížime ti teraz len povedz. A nie za jedným sa chodilo. A povedali, však pamätáš si, nie, bolo tam niečo, povedz, budeme ústretoví. Nikto to nepovedal, nikto do toho nešiel. Musím povedať, že asi aj na moje šťastie. Pokiaľ hovorím o mojej skúsenosti v priebehu vyšetrovania, tohoto prípadu sú otrasné. Pravda to nikoho nezaujímala. Fungovalo na princípe zastrašovania,
moje zadržanie v Eurovej. 8 kukláčov, krík, rek, puta, odvedenie ako najhoršieho zločinca. Na princípe demonstrácie síly, moje predvádzanie na súd. Som čakal, kedy helikoptéra bude lietať nad nami. Na princípe snahy o psychické zlomenie, lebo počas vyšetrovacej väzby prišli dva listy, žiadny telefonát, žiadna návšteva. No a samozrejme maximálne účelový postup k preverovaniu či vyhodnocovaniu dôkazov. Ani ten zákon, o ktorom som vám hovoril, a mám ho tiež pripravený tu, ktorý jasne hovorí, že ak by sme to urobili, odnímu nám licenciu. Ani ten tam nebol v tom spise založený. Tým sa nikto nezaoberal. To je nepodstatné. Podstatnejšie je to, čo povie niekoľkonásobný vrah po 19 rokoch. Jednoducho mám pocit a nadobudol som presvedčenie, že celá táto kauza bola vymyslená účelová a pri jej vyšetrovaní nikto nehľadal pravdu, ale hľadal dôvody a spôsoby na to, aby usvedčili vopred vybraného vinníka. Aj preto som sa rozhodol, že podám na generálnu prokuratúru trestné oznámenie na skupinu neznámych páchateľov, ktorí zosnovali, zorganizovali a koordinovali zámernú diskreditáciu mojej osoby s využitím krivých výpovedí odsúdeného niekoľkonásobného vraha a odsúdeného člena mafiánskej skupiny, pričom následne ovplyvňovali vyšetrovanie tak, aby im bolo privedené trestné stíhanie a poškodené moje meno. Zároveň zdvorilo, požiadam generálnu prokuratúru, aby sa venovala tomu trestnému oznámeniu a aby si pozorne preštudovala aj spis, ktorý je festivalom klamstva, nezákonnosti, svojvôle a bezprecedentných, nezmyselných záverov. Ak sa totiž to stalo niečo podobné mne, nemusím byť zďaleka ani prvý, ani posledný. No a s postupom samotného vyšetrovania súvisia niekoľko ďalších otázok, ako napríklad to, prečo protikorupčná jednotka vyšetruje násilnú trestnú činnosť a ako sa k celému vyšetrovaniu a k celej kauze dostala. A o tom možno niekoľko slov pán magister Pára. Možno len, dovolíte veľmi stručnosti, pokiaľ sme mali akúkoľvek výhradu k vedeniu vyšetrovania alebo k procesným náležitostiam, podali sme oficiálnu sťažnosť. Tie úvodné sa týkali samotného, nazvem to, úvodu toho vyšetrovania. To znamená, prečo konkrétny vyšetrovateľ pod konkrétnym číslom vyšetrovacieho spisu, teda ČVS, kontaktoval pána Černáka, došiel za pánom Černákom a prečo v rozpore s trestným poriadkom, ak už išiel za ním spísať svedeckú výpoveď, túto svedeckú výpoveď ani nespísal. Vznikol iba úradný záznam, ktorý dodnes prokurátor tvrdí, nebude možné použiť ako dôkaz. Týmto limitoval a veľmi obmedzil možnosti obhajoby brániť sa a poukazovať na rozporuplné tvrdenia tak pána Kaštana, ako aj pána Černáka. To znamená, vždycky sme chceli a nikdy sme nedostali adekvátnu a legitímnu odpoveď na to, prečo vznikol ten úvodný, nazvem to, štart tej komunikácie medzi vyšetrovateľom a pánom Černákom. To je tým oficiálnym alebo procesným námietka obhajoby na úvod. Potom samozrejme namietali sme ďalšie postupy, o ktorých potom rozhodoval pán prokurátor. Budú samozrejme namietané, ak príde súdne štádium konania, budú namietané aj pred súdom. Ďakujem pekne. Toľko od nás. Na úvod, nech sa páči, otázky. Ja som sa chcel spýtať, ako si teda vysvetľujete fakt, že Černák povedal toto obvinenie na vašu osobu a Kaštan, ktorý nie je v takom istom postavení ako Černák, ktorý už má doživotný trest a v prípade, že sa otvoria nejaké ďalšie kauzy a sa dovedli až preco, tak pravdepodobne by mu už nebol vymeraný ďalší trest, keďže má doživote. Ale Kaštan nemá do živote a tým, že potvrdzuje jeho verziu, tak aj sebe privodzuje alebo priťažuje a môže potom vyšší trest. Prečo potvrdzuje tú verziu, ktorú povedal Černák?
No, ja som sa popri tom za ten rok a pol veľa aj priučil z trestného práva. Musím vám povedať jedno. Keď my dvaja budeme sedieť v aute a vy z toho, budeme sa rozprávať o počasí, vy z toho auta vyjdete, von pôjdete na políciu a poviete, že som chcel dať zavraždiť Janka Mrkvičku, tak budem čeliť vyšetrovaniu, možno obvineniu, rok a pol sa to potiahne. Ale keďže nebude existovať žiadny iný dôkaz, tak mňa zbavia obvinenia. Ale vás nikto neobviní, lebo tiež nebude existovať žiadny dôkaz, že ste to nepovedali, že som vám to nehovoril. Čiže ten, kto dáva krivú výpoveď na princípe, že to tvrdenie proti tvrdeniu, nič neriskuje. Lebo na to, aby vás obvinili, by vám museli dokázať, že som niečo také nepovedal, že ste si to vymysleli. A jediný dôkaz je moje tvrdenie. A ešte raz, ale Kaštan tu, keď sa dokáže, že ja nie som ten, kto si objednával vraždu, to nastavil tak, že pri našich stretnutiach v zásade boli len oni dvaja. A veľmi ťažko, to povedal dokonca aj obhajca, myslím, že pána Černáka, ale neverím, že, ak Ruska neodsúdia, odsúdia za krivú výpoveď Kaštana a Černáka. A presne vedel, o čom hovorí. Je to ťažko dokázateľné. Oni riskujú minimum. Ale prečo to robia? Treba sa opýtať ich, prečo 19 rokov boli ticho. Keby ste si pozreli ten prvý záznam, ktorý teda pán Kaštan urobil, bol úplne iný ako jeho výpoveď. Nebudem to teraz rozpýtať, bol úplne iný. Vôbec nehovoril o objednávke vraždy, hovoril o tom, že za 20 miliónov mali donútiť Folcovú, aby mi to za 100 miliónov predala. Tak. Bez toho, aby sme nejak sa dostali o sa možno protiargument vášmu tvrdeniu, pokiaľ teda pán Kaštan a pán Černák hľadajú vinu a rovnako vinu hľadá pán prokurátor, tak je na mieste otázka, prečo nenašli dohodu o vine a treste. Prečo sú ich v podstate umelo vtláčaní do nášho konania. Kde v podstate našim vyvinením vyvinujeme aj ich. Ako? Za tým účelom. No a v minulosti ste potvrdili, vaša pani manželka potvrdila, že doma ste sa mali o tom rozprávať, ste tam išli a ten dôvod ste vysvetlovali. Áno. Vy ste tvrdili, že ste dostali informáciu, že na vás áno. Vypravať na nejakého obyvného každý a malo smerovať, že to malo byť presne opačne. Určite viete o tom, že Vladimír Mečiar tiež, ktorý sa vypovedal a povedal, pravdepodobne tiež do zápisnice, že v tom čase, kedy vám to jeho šéfka sekretariátu mala hovoriť, tak nebola šéfka sekretariátu. Áno. Pán Mečiar si už aj nepamätá to, že nebol na mojej svadbe svedok. A mojej svadbe bol svedkom pán Mika, nie on. A tiež som ho počul ako rozpráva, že bol svedok. Takže veľa si nepamätá. Po prvé, po druhé, k tomu dôvodu. O dôvode hovorila, toto patrí k luxusu mojho fungovania v tejto dobe, o dôvodoch, prečo som tam išiel, hovorila moja ex-manželka, hovoril som ja, hovoril Branislav Pravda. To ste si zabudli všimnúť. A on teda už naozaj nemá najmenší dôvod klamať. A neverím, že by krivou výpoveďou klamal, že sa stretol s pani Naďovou, ktorá mu povedala, že je ohrozený môj život. On to potvrdil vo svojej výpovedi. To si sa už ale nikto nešiel. Takže traja ľudia hovoria. A štvrtý bol môj bývalý svokor, ktorý takisto si pamätá, že hneď, ako sa to udialo, sme prišli do toho Martina a dva alebo tri dni sme tam boli. Čo, pokiaľ hovorím o tom dôvode stretnutia, tak vlastne ho medzi rečou spomenul aj ďalší svedok, ktorý povedal, že sprostredkovával stretnutie s tým, že si idem niečo overiť. Pani Naďová jednoducho tie informácie mala. Ja ich chápem, že povedala, že nie. Lebo druhá otázka by bola, že to nehovorila. Ale druhá otázka by bola, že odkiaľ ich mala. Ale opakujem. Rusko, pravda. To sú traja ľudia, ktorí hovorili, že to bolo od pani Naďovej. Z pohľadu toho, čo som vám povedal, je to asi dosť irelevantná skutočnosť. A na druhej strane,
keď to chceme šetriť, tak máme skôre 3 ku 1. Lebo pani Naďová povedala, že to nie je pravda. Traja ľudia hovoria, že to pravda je. No tak, to fajn. Ale dobre, vidíte, dokonca. Ale Braňo pravda povedal. A ja si pamätám presne tú vetu. Šéfe, chcejú vás dať dole. To mi povedal Braňo pravda, keď sa od nej vrátil. Dodnes si ju pamätám, lebo som deň nespal. Už som dnes zvyknutý, vtedy som nebol. Takže presne si pamätám okamihy, aj skutočnosť, že to prišlo, že mi to on potvrdil a je to v jeho výpovedi. Nech sa páči. Pán Ruško, vy ste túto tlačovku nahrali, že priznanie. Chcem sa spýtať, či sa chcete aj k niečomu priznať, v prípade zmeniek alebo kategórii. Priznanie, ja som ju nenazval priznanie viny. Čas na pravdu a priznanie. Priznanie, ako to bolo? Čiže nejdete sa priznať nejakomu trestnému činu. No ja viem, že ste mi povedali, keď ste prišli, že to priznanie si nenechám uísť a že preto ste tu, tak sa nehnevajte, že som... Nie, priznanie je o tom, ako to bolo. Ja som, ak dovolíte, tá téma je jasná a skutočne sa nechcem a nebudem vyjadrovať k žiadnym ďalším otázkam, pretože nechcem vstupovať do živých procesov a do živých vecí, už sa mi to nevyplatilo a nebudem sa vyjadrovať k ničomu, čo nie je ukončené. Kauza pani Folcovej je ukončená, tam už nikto nemôže prísť tým, že ovplyvňujem svedkov. A, áno, ale z pohľadu vyšetrovateľa. Jasné, ale z pohľadu vyšetrovateľa z pohľadu vyšetrovateľa je ukončené vyšetrovanie a z pohľadu vyšetrovateľa. Hej. A my sme dospeli k názoru, že je dôležité povedať tieto skutočnosti, pretože nebol priestor, aby zazneli a v tom kontexte a v celku nikde nezazneli. Samozrejme, ale počkajte si, až budeme hovoriť o tomto prípade. A ešte by som sa rada opýtala pána Páru. Pán Pára, v tomto vyšetrovacom spise, v ktorom ste zvolali potom, sú zaznamenané vaše návštevy u pána Hrašku. A z tých vyjadrení, ktoré ste aj nedali do článku, oni nie sú veľmi ako keby dôveryhodné, že prečo ste za tým pánom Hraškom chodili. Policajti sa zjavne obávali nejakého vášho obviňovania, keď si vypýtali aj inú návštev do spisu. Viete to nejak vysvetliť, že z akého titulu ste rokovali priamo s riaditeľom NAKA? Či máte nejaké naštandardné vzťahy, či sa bližšie poznáte? Tak to v prvom rade nemám naštandardný vzťah. Píkam si s danou osobou. Nestretávam sa žiadnom ani v súkromí, ani nemáme nejaký iný kamarátsky vzťah. Je to čiste profesionálny vzťah. A samotné vysvetlenie tých návštev momentálne nie je možné, nakoľko súviselo s objasňovaním inej trestnej činnosti, ktoré v súčasnosti prebieha, ale to, čo môžem povedať, že som o danej návšteve informoval vyšetrovateľov týmu, ktorý vyšetroval túto skutočnosť, to znamená, nemohol by som, iba sekúnd, aby si ma nechala dohovoriť, nemohol by som nič mariť alebo nejakým spôsobom zakrývať. To znamená, pokiaľ ide o stretnutie v budove a pokiaľ je vopred avizované, nemôže nič zakrývať. Toľko k tejto téme, nesúvisí s týmto prípadom. Ak by som ešte doplnil, nesúviselo to stretnutie, to vedeli aj vyšetrovatelia, nesúviselo s týmto prípadom. Takže opäť ideme nad rámec tej tlačovej besedy. Pokiaľ potom následne vám zodpoviem po tlačovej besede vaše otázky, ktoré som už zodpovedal aj písomne. Mám aj zdokumentované to oznámenie pánu vyšetrovateľovi Kyselicovi, takže toľko, je to nad rámec tlačovky. Špecifika toho prípadu, ktorý je objasňovaný, toto vyžadovali, bol informovaný aj dozorový prokurátor, s ktorým som rokoval následne a ktorý samozrejme potom následne procesne dal klientovi postavenie spolupracujúceho obvineného. Toľko k danej téme. Skutočne je nad rámec tej tlačovky. Ak môžem doplniť, mám to vyžadovať politická pandora aj v prípade iných klientov komunikujete s pánom Hraškom, ide o pána Ruska, pána Rímaniča a ďalších. Mali ste takéto stretnutie s pánom Hraškom vo veci iného klienta, ktorého zastupujete? Bez vyjadrenia k tejto téme.
bez vyjadrenia k tejto téme, nesúvisí s týmto prípadom. V tomto prípade som s ním stretnutie nemal. Ani ohľadom pána Rybaniča. To bolo jediné stretnutie s pánom Hraškom, len v tej jednej veci jedného klienta. Bez vyjadrenia. Bez. Ja by som vás chcel poprosiť, keď máte problém s inou témou, tak však odchyťte si pána magistra. Áno, ale k téme. Dali sme konkrétne, môžem sa potlačovať. Ale on, áno, ale pán magister vám povedal, že potlačovke sa vám bude venovať. To je korektné. Áno, dobre. Nie, kto to urobil? Zle si pamätáte. Veľmi zle si pamätáte. V 98. prišli. Nie. Ešte raz. V 97. sme mali chalanov, ktorí boli vypovedať. Ani jeden z nich nebol inej národnosti ako slovenskej. A keď hovoríte o tej zahraničnej ochranke, veď sa pozrite, kto proti nám stál. Kde sú tí, no najväčší grázli alebo ľudia, ktorí sú dnes obvinení z vražd, z organizovanej trestnej činnosti, z vydierania, to najhoršie, čo v slovenskom podsvetí v 98. bolo. Ale o rok, nie, o rok ste sa posunuli. Čiže Gamatex prišiel v 98. Hej. Dovtedy som nemal pri sebe nikoho, kto by nebol slovenskej, občanom Slovenskej republiky. A tí ľudia boli čistí, tí Slováci? Jasné, samozrejme. Všetci, nie, všetci vypovedali. Nech sa páči. Ano. To povedal, že potrebujete sa jej nejakým spôsobom striazť alebo zbaviť. Môžete sa k tomu vyjadriť, čo jasné. Si mysleli zbaviť sa pani Polcové a v podstate, či aj to bolo predmetom vyšetrovania tejto veci? Samozrejme, celá tá nahrávka, ktorá bola prosím pekne urobená na objednávku v čase, keď VTV vládol pán Steinhübel. Áno, aby sme si ten, ktorý bojoval proti nám a vyjadrenia, ktoré tam odzneli ešte aj od jedného ďalšieho človeka aj od pána Kočnera vo svojich výpovediach popreli, že boli vytrhnuté z kontextu. Samozrejme, bolo to, ak sa pýtate, áno, obidvaja vypovedali a úplne jednoznačne odmietli, že by som čokoľvek také, čo by sa dalo vysvetliť ako moju snahu zbaviť sa pani Folcovej fyzicky alebo nejakým iným spôsobom protizákonným, že by som niečo také povedal. Je to v zakodokumentované spise, výpoveď aj jedného, aj druhého. A len tak pre zaujímavosť, áno, potom ako pán Valko vypovedal, inak ako si niekto myslel, tak to bola tá čerešnička na torte, keď som hneď utekal, lebo keď ja som niečo povedal na schodoch a už sa bežalo s tým, aby som toľko nerozprával a bol radšej v justičáku. Áno, on vypovedal presne k tej nahrávke. Presne k tej nahrávke. Vypovedal tak, že to poprel, že by to malo byť v zmysle akejkoľvek protizákonnej činnosti a nevie, či som sa presne, či sa som sa takto vyjadril alebo nejak podobne, ale jednoznačne to vypovedal skôr v tom zmysle, že hovorím o tom, že by som bol rád, keby bola buď vyplatená, alebo keby obchodný podiel predala, alebo keby sa znormalizovala ako na tie vzťahy. Ale v žiadnom prípade vo svojej výpovedi, kategoricky vo svojej výpovedi poprel, že by to súviselo s náznakom akejkoľvek protizákonnej a násilnej trestnej činnosti. Je to zadokumentované. Pani Polcová vo výsluchu hovorila, že ste odporúčali v tom čase, aby odišla do zahraničia, že vedenie celé firmy, celého projektu sa budete starať iba vy. Kedy? V ktorom čase? No? Nemám teraz presne na to povedať, ale myslím si, že to bolo asi mohlo to byť v čase, keď začali problémy a ona mala obavy z toho, vlastne, keď sa úplne začala točiť aj ona mala obavy zo mňa, však ona si vybavila deal s Čongrádim. Ona nám priviedla na krk podsvetie. Ona sa dohodla
na tom, že pomôže to, čo bolo protizákonné, pod svojim podpisom. Ona tú ochranku vo februári nedostala, pretože ja som bol problém. Ale že vo februári niečo podpísala a museli čakať do júna, aby povedala, podpísala som, že to do 3 mesiace zaplatím, nezaplatila som a súhlasím s exekúciou. A spísala notársku zápisnicu ako exekučný titul. Ale nám nič nepovedala a vedela, že tá zmluva je neplatná. Lebo sa na to pýtala ešte predtým a povedali sme jej to. Takže aké, o čo má, aké problémy? Ona spôsobila problémy nám, nie my jej. To je hlúposť. To je taký istý výmysel. To áno, ako keby neexistovala, chvála Pánu Bohu, pretože ona sa ku mne správala tak, a to teraz ako riešenie, že som mal pocit, že je lepšie nevstupovať do konfliktov. A teraz prosím pekne, ako my riešime objednávku vraždy, nie je to, či sme sa s Folcovou mali radi. Áno? A po prvé, a po druhé, je lož, ešte raz, je lož, že som jej povedal čokoľvek o odporúčaní typu choďte preč, ja sa budem starať. Ona v 95. prosím, podpísala zmluvu, že budem generálny riaditeľ televízie Markíza. A potom prišla za mnou s tým, že by sme sa mali striedať každých 6 mesiacov, prosím vás. A to sa jej nepodarilo presadiť a z toho plynuli nejaké nezhody. Ale nikdy to nebolo o tom, že by som mal dôvod v tom čase, naozaj, ja som mal toľko roboty. A ona mi naozaj v tom čase nemohla ničím situáciu skomplikovať. Keď ste vykonali zväzby, tak som sa vás opýtal, že či prospech podľa vás teda taká oza vznikla toto obvinenie z prípravy vraždy a povedali ste, že a na otázku, či sa obávate o svoj štát, ste povedali, že nie, alebo ten, či prospech to ide, ak si dobre spomínam, tak ten je momentálne vo väzbe alebo respektive zamrežené. Kto ste mali na mysli? Ťažko si po roku spomenúť na to, ale môžem vám povedať jedno. To trestné oznámenie, ktoré podáme, k tomu pridáme aj všetky naše informácie a záležitosti, ktoré máme o tomto prípade, ako aj zoznam podozrivých osob, ktorým to môže smerovať. Ale chceme to riešiť zákonnou cestou, nie médiami, nie tlačovkami. Keď podáme trestné oznámenie, k tomu potom v tom trestnom oznámení uvedieme aj osoby, o ktorých si myslíme, že tak konali, ako konať nemali. Že niečo vymysleli, koordinovali, dávali spolu dokopy. Tam vidíte úplne jasne zmeny výpovedí. Jeden prospech, druhý prospech a tak ďalej. Veci, ktoré sú pre nás absolútne nevysvetliteľné a veci, ktoré potom ignorovali všetkých tých 10 dôvodov, pre ktorých by som niečo také urobil. Veď hádam, nikto ma nechce, už nech si o mne myslí, kto chce, čo chce, podozrievať z toho, že 5% zisku mi stojí za to, aby sme prišli o licenciu. Veď už len toto si spojíme. A tam nebola iná cesta, lebo ja som musel oznámiť rade. Tam to v tom zákone máte vyčlenené. Musím oznámiť rade do 15 dní každú zmenu majetkovej štruktúry. Informácií, ktoré som dával do žiadosti o licenciu. A keď to rada, to buď schváli, alebo licenciu odníme. To je zákon 468 z roku 91. Prosím, pozrite si to. Tá rada nemohla inú šancu. Len vytýčiť správne konanie, ja by som tam prišiel. A vy si myslíte, že po mesiaci by pani Folcová nebola niekomu chýbala? Že by nebola nezvestná? Že by ju niekto nehľadal, manžel, asistentka a tak ďalej? Veď tá rada zasadala raz za mesiac. To znamená, že ja by som dal žiadosť, oni by ju prerokovali o mesiac, mesiac a pol a dovtedy by Folcová nikomu nechýbala a ja by som bol prvý podozrivý, ktorý by prišiel s prepisom Folcovej, počúvajte, schválte mi to, lebo už je to moje. A kde je pani Folcová? No ja neviem. To naozaj si niekto myslí, že toto je možné? To sú podstatné veci, ktorými si myslím, že tento prípad je podozrivý a smeruje k tomu, čo som hovoril. Takisto sa končia zmenky teda návrhu na obžalobu. Zatiaľ ešte nie, predsa len sa chcem spýtať. Keď vznikli zmenky,
opäť opakujem. Prosím vás, netlačte nás do vecí, ktoré máme nastavené a ku ktorým sa budeme vyjadrovať inokedy. Dočkáte sa toho vyjadrenia, nebojte sa. Všetko sa dozviete. Tak, ako ste sa dnes dozvedeli všetko k Folcovej a k tým nezmyslom a naozaj absolútne hrozným informáciám, ktoré ja rok a pol žijem s tým, že som vrah. Ja. Moje deti to počúvajú, moje deti o tom čítajú a ja som nič neurobil. Ešte raz, už som vám to povedal. Buďte takí dobrí, rešpektujte môj názor a moje stanovisko. Budete mať, nebojte sa. Budete mať. Ak môžem k zmenkám, len v krátkosti predložili sme nové dôkazy, ktoré sme tak pána vyšetrovateľa žiadali, aby zaevidoval, aby k ním urobil náležité... Kľúčové dôkazy, podľa vás. Náležité prešetrenia. Máme záujem predkladať ďalšie dôkazy, ktoré momentálne zabezpečuje. Vykonal som viaceré advokátske šetrenia. Toto je dôvod, pre ktorý sme žiadali pána vyšetrovateľa, aby dokonca aj preskúmal konkrétne námietky voči písmoznaleckému posudku doktorky Strakovej. Máme vysvetlenie. Zatiaľ sme ho prezentovali pánovi vyšetrovateľovi, požiadali sme tiež o výsluch znalkyne a čakáme nejakú adekvátnu výpoveď. Pokiaľ sa budeme cítiť v tých právach poškodení natoľko, že nám opäť bez adekvátneho dôvodu toto neumožňa, zvolíme možnosť vyjadriť sa. Ale zatiaľ sme tie dôkazy odovzdali legitímne vyšetrovateľovi a čakáme, že nám umožní dokazovať. Preto by sme predbiehali danú tému. V prvom rade je pre nás partner prokurátor a vyšetrovateľ. Čiže tam sa nechystáte nejak vypovedať z dôvodu, že pán Kočner Chystáme sa samozrejme vypovedať, ale na to, aby sme mohli v celom rozsahu vypovedať, a to sme namietali aj pánu vyšetrovateľovi, bolo nutné poznať celý spis. Pán vyšetrovateľ nám vyšetrovací spis nesprístupnil v celom rozsahu, odvolal sa na akýsi ostatný spisový materiál. Toto som požiadal preskúmať pána prokurátora, lebo podľa mňa bez ohľadu na názor vyšetrovateľa by malo vyšetrovanie smerovať tak pre, ako aj proti. A nie len proti. S tým, že ak sa niekto odvolá na nejaký ostatný spisový materiál, nechápem, prečo by legitímne k tomu obhajoba nemala mať prístup. A je nejaké vysvetlenie, že ste to nepovedali vlastne SIEM ani pán Rekovať? Je. Opäť. Človek nemusí byť písmoználec, ale toto je také, že zdravý rozum hovorí, že keď predávam televíziu, tak poviem o všetkých majiteľov, o všetkých zlovo. Pýtali ste sa, či je. Veľmi korektne vypovedali k tomu aj svedku a budeme sa k tej téme vrácať, budeme vás informovať. Predbiehali by sme, ak by sme tieto dve témy zmiešali. Nehnevajte sa, nebudeme k tejto téme sa ďalej vyjadrovať. Na Ruskovu by ste mali, tam máte jeden prvostupňový rozsudok v civilnom konaní o zaplatení prvej zmenky. Prepáčte, bude k tomu možnosť sa pýtať, budeme k tomu možnosť sa vyjadrovať. Netlačte nás do vecí tak, aby sme urobili chybu aj procesnú, aj inú. Nechcem. Je to opäť, fakt sme došli dneska skutočne len k tejto trestnej veci. Obhajobu pána Páru platíte vy osobne sám, opäť, lebo teda ste informovaní, nemáte na zaplatenie zmeniek pánovi Kočnerovi. Opäť to je. Obhajobu pána Páru platíte vy, alebo niekto iný? Obhajobu pána Páru platím aj ja, aj niekto iný. A kto je ten iný? To vám nepoviem. Bez vyjadrenia. Preca. Môže to byť moja blízka osoba, nie? Preca. Platenie obhajoby je absolútne legitímny a intimný dôvod, ku ktorému nie sme povinni sa vyjadrovať. Neviem, ako som vnímaný. Neviem, ako som vnímaný vo verejnosti. Samozrejme, že je to vždycky na dohode klienta a advokáta, ako sa dohodnú. Ja samozrejme riadne platím, odvádzam dane, sociálnu poisťovňu, zdravotnú poisťovňu a som, ja samozrejme nie som orgán, ktorý by to preveroval. Verím, že áno. Tak ako vy, tak ako vždy. Áno. Ešte otázky, nech sa páči. Povedal vám teda Čermák, že na vás bola objednávka vraždy, keď ste sa stretli? Nie. Ja som ho požiadal o to, aby to preveril. On povedal, že to preveria. A odvtedy som s ním už len telefonoval. A poviem vám presne, kedy, mám s tým problém. Keď sme sa stretli tam, tak sme si samozrejme z dôvodov, že som sa cítil ohrozený a že som chcel od neho informácie,
vymenili telefónne číslo a ja som sa s ním pokúsil spojiť tesne po strieľaní alebo po streľbe v Holiday Inn. Vtedy som mu aj zavolal, pretože som si nevedel, že či to nemá spojitosť s Markízou. Lebo som sa z informácií dozvedel, že Danube, keď bol v hoteli Danube, tak sa tam strieľalo a on bol pri tom. On mi na to povedal, že som na polícii, ozvem sa. A už sa neozval. To bolo posledný krát, čo som ho počul. Nikdy som spätnú väzbu od neho k tejto kauze nemal a nikdy som sa aj nedočkal. Bola to záležitosť, ktorá z mojej strany bola len otázka, na ktorú som dostal prislúbenú, ale nie reálnu odpoveď. Nežartujte. Nie. Ani euro, teda ani korunu. Čiže on by to prezistil zadarmo? Áno. Pretože tam bol, on sa aj odvolal na jedného pána, ktorý to stretnutie tvrdí, že sprostredkoval, to teraz nie je podstatné, a že kvôli nemu, keďže sa dlhodobo poznali, bol ochotný tie veci preveriť. No, pán Rusko, vy ste hovorili, že v tom čase ste boli s vládnou mocou, že ste bojovali proti vládnej moci, ale ak by ste zistili takéto závažné skutočnosti, tak potom prestala nastala doba, kde ste mali významné postavenie najprv ako riaditeľ televízie, neskôr ako politik. Prečo ste to vlastne neriešili? Prečo ste to neriešili? Nerozumiem vaše otázky ešte. Dostali ste informáciu, že sa má chystať objednávka vašej vráty? Áno. Že mohla byť... Áno. Prečo ste to neskôr neohlasili policajtom? V 98. policajtom? Neskôr. Keď... V 97. No ale mne sa, ešte raz, mne sa potvrdilo len to, čo povedal pán Pravda. Keď si nájdete výpoveď, alebo sa k nemu dostanete, on bol pre mňa kľúčový zdroj, v tom čase bol šéf mojej ochranky a povedal mi tú vetu, čo som vám povedal. Na základe stretnutia s pani Naďovou. Tak je to zaprotokolované v jeho výpovedi. Odvtedy som teda navštívil na odporúčanie jedného môjho známeho Banskú Bystricu, kde som sa opýtal, lebo v tom, čo, za policajtami ísť v tom čase, na políciu, na zisku, kde? Hej. Potom po roku, nie, určite, bolo úplne viac, ako vy si pamätáte to obdobie trochu, však prišiel Gamatex do toho. Však dva roky, čo som mal prísť, ako povedať, že v 97. údajne, v 98. došiel Gamatex a rok a pol sme s nimi bojovali. Dosť vážne. Takže určite na to, že či náhodou niečo, lebo vtedy to bolo reálne. Aj to ohrozenie, samozrejme. A malo úplne iný charakter. V 98. Keď si pozriete ešte raz, kto všetko bol proti nám a kde je dnes, koľkoročné tresty za vydieranie, vraždy a tak ďalej dostali, tak asi pochopíte, že sme nemali ľahkého súpera. Prosím? Kedy? Kedy som bol ministrom? Ešte raz, kedy? No a čo som mal hodiť za hlavu? Veď odvtedy bolo toľko epizód, pretože prišiel Gamatex. V 97. som sa len dozvedel, že mi niečo má hroziť. Spätná, veď aj od ochranky a od Pravdu som sa len dozvedel len to, že áno, má mi hroziť. A čo som mal po rok a pol prísť a povedať, veď odtedy mi hrozilo 5 krát. Možno aj 10 krát. A v 2002. som mal úplne iné starosti, ako riešiť to, čo bolo pred 5 rokmi. Lebo vy mi hovoríte, že som mal prísť v 2002. ako minister. A viete čo? V 97. som počul od môjho šéfa ochranky, že asi ma chcú dať dole. A kto čo? No neviem, nič len toto. Ako prepáčte. Určite nie. Tak sa môžeme ešte spýtať, ako si teda vysvetľujete motív Černáka a Kaštana, že teraz urobili tieto výpovede proti vám, že vlastne vôbec nie ste vo verejnom živote, nejako sa neangažujete a... To je práve... Áno, to je práve to, čo nedáva zmysel. Pretože keby to vedeli a keby to naozaj bolo, tak by ich urobili oveľa skôr. A prečo urobili teraz? Lebo dovtedy to nikomu nenapadlo.
pretože teraz za ním niekto prišiel a objednal si to. Prečo by to neurobil vtedy, keď sedí v 97. a má kontakt so Sviechotom, má kontakt na vládne hnutie a môže ďaleko viac to urobiť? Prečo by to neurobil Steinhübel, keď chcel Markízu? Veď za minútu by ma zničili. Prečo to neurobili? No lebo vtedy to nebolo. Nedáva to zmysel v prípade, že by to bolo vynúcané. Pokiaľ je to pravda, tak u Černáka došlo k nejakému prelomeniu očania. Vy máte pocit, že to je v poriadku, keď 19 rokov je ticho a nepoužije to vtedy? Pocit, že to nie je v poriadku. No tak. A mesiac pred týmto náhodou to povedal. Akože. A ešte Rusko. No? Existuje motív, pre ktorý to urobil. Alebo mu niekto niečo slúbil. A vy viete ten motív? Tak to klient sa vyjadril jasne. Ešte by som možno doplnil, kam sa orgány činné v trestnom konaní od daného momentu, teda od popisu určitého predpokladu pánom Černákom posunuli. Čo potvrdilo túto verziu. My hovoríme o tom, čo ju vyvrátilo a hovoríme, prečo ju ďalej procesne neskúmali a zamietli bez adekvátnych dôvodov naše návrhy. To je legitímna otázka. Vnútorné pocity pána Černáka a jeho pochody, jeho prejavy vôle, jeho prospechárstvo, to je druhá vec. Mám, ale tak z môjho pohľadu, prepáčte, ako, áno, možno bol motivovaný niečím. Za seba vám môžem povedať jedno. Keď ste vo väzbe, 1 euro má hodnotu 10. Možno aj 20. Áno? Nech sa páči. Máme správy. Pokiaľ viem, tak vy ste vlastne na minulom prípade zapletení iba v tých zmenkách. Čiže tento motív, ktorý tu všetci hľadáme, môže byť iba tie zmenky. Ale to je rok 97 a rok 2000, to sú dva roky. Ja teraz, to, čo bolo minulosti, sú iba potom. Jaj. To už ponechám na úvahu. Ešte nemám určite k tým motivom, takto, k motivom a k motivu samotného obvinenia v kauze Folcová sme sa dopracovali k niektorým indíciám, niektorým zisteniam, ktoré postupíme orgánom činným v trestnom konaní. A ktoré ďalej preverujeme. Ale samozrejme, nikdy nehovor nikdy. A nič nie je vylúčené. Lebo ja som vám naozaj povedal 10 podľa nás, prepáčte, nepriestrelných argumentov, prečo to tak nemohlo byť. A už hovorím, už si o mne nemyslíte aspoň to, že v roku 97 nepoznám zákon, podľa ktorého sme dostali licenciu. Už aspoň to nie. A že som blázon, ktorý príde do centrály mafiánov, ktorých v živote nevidel, za bieleho dňa si objednávať vraždu, aby získal 5% zo zisku, o ktorom sám rozhoduje. A aby mu odňali licenciu. Tak už to je naozaj porovnateľné s tým, čo som vám povedal, že rozložíš sa na atomy, prejdeš cez stenu, vrátiš sa a ideš domov. A tam už končí, proste už neviete, čo máte povedať. Lebo to je 20 rokov, ja sa nemôžem inak brániť, len týmto zoznamom konkrétnych vecí, o ktoré sa stali alebo nestali. Keby to bolo pred rokom, tak poviem, vtedy som tam nebol. Holiday Inn. Ja by som dokázal, že som tam nebol. Mal som prísť so šoférmi, s dvomi ľuďmi dokonca a cez auto dokonca dať peniaze. Ani jeden šofér, ani jeden ochrankár z tých, čo boli vypočutí, čo u mňa robili, to ich nebolo 50, nepotvrdil alebo kategoricky vylúčil, že by prišiel na stretnutie so mnou do Holiday Inn s týmito osobami a že by som niečo dával z okna. Nech sa páči, pán. Nie, to je zase, to len do nekonečna, som rád, že to môžem vyzerať, do nekonečna. Prosím vás, pozrite si toho Válka, čo povedal. Mal presne pravdu. Dušan Válko sa ocitol v jednom momente v Markíze, potom proti nám, potom sme si veci vysvetlili. A v tom čase, keď bol proti, tak hovoril veci, ktoré neboli celkom v súlade s pravdou. Pokiaľ ide o Černáka,
Ja som sa to dozvedel, keď to už mali predpripravené. Skoro som ho zabil. Nesúhlasil som... Počkajte. Ešte raz. Áno, pristáham. Veď to aj hovoril. Prečo? Lebo máte pocit, že ja som taký mafián ako Černák? Prečo? Ale to je, viete, ľudia, ktorí pracovali vo vašej televízii, to už je teraz absolútne ako smiešná téma. Keď ste sa pýtali na Valka, tak vám hovorím, dozvedel som sa to až potom, konzultoval tom s vedúcim vydania a nikdy som nedal ja impuls na to, aby sa to natočilo. Nikdy. A on to aj potvrdil, že to nebol príkaz odo mňa. Nedal som podnet, aby sa niečo také točilo. V konečnom dôsledku, áno, v tom čase sme to možno považovali, alebo to komerčná televízia, vedúci vedľa považoval za niečo netradičné. Však myslím, že aj Dušan Valko to bol, ktorý bol aj v Elektre, alebo Erik Tomáš, ktorý bol v Elektre svojho času, keď tam prišli kukláči pre bývalého predsedu vlády. Nie sa tam nejak dostal. A takisto nikto nedal príkaz, chod to tam točiť. Bol šikovný, dostal sa tam. Určite sme nepovedali, nerob to. Lebo to je téma, ktorú majú všetci. Nikto to nemal. Takže odpoveď nie, nedal som nikdy príkaz na to, aby sa to točilo. Nech sa páči. Už sme to trochu naznačili, tých možností je niekoľko a samozrejme chceme ich uviesť v prvom rade orgánom činným trestnom konaní, ale naozaj sa nedá vylúčiť nič ani z toho, čo padlo na tejto tlačovke. Tých možností alebo tých alternatív zase nie je tak veľa, že prečo si na mňa spomenul. Už nemám ani markízu, ani moc, ani odrazu si spomenul niekto. Možno má pravdu aj tento pán, čo niečo hovoril, neviem. Ja to dnes neviem s takou istotou alebo s takým predpokladom, aby som sa to odvážil verejne prezentovať zatiaľ. Ale že to bola vymyslená a pripravená. Veď my sme tam prišli, oni vtedy, v tom čase, keď začalo vyšetrovanie a moje obvinenie, ani nevedeli, že boli dve televízie. Že bol nejaký držiteľ licencia, nejaká televízia. A že Folcová nevlastnila podiel tu, ale iba tu. To neriešili. To mali jasné. Podiel Markíze, 50%, veľké majetkové obohatenie. Aké veľké majetkové obohatenie pre Kristove rany? 5% zo zisku, keď ja ako riaditeľ som rozhodoval o miliarde. To budete vraždiť kvôli 5%? To už hádam logika. Nepustí. Jasné. Bežne. Ale ja nie som človek, ktorý je odkázaný na to, aby to urobil. Však máte nejaký kontext. Nie som bezdomovec, ktorý je nafetovaný a ide zabiť za 20 eur. To snáď ten rozdiel aspoň trochu cítite. Čo? Ten podiel mal hodnotu takú, akú by som povedal o 3-4 roky, keď sa vyplácal zisk. O 3-4 roky. Zisk bol v tom čase do roku 2000 nula. Tak mal hodnotu nula. Zisk bol do roku 2000 nula. Výpoveď pani Dering. To sa vám nepáči. Ja viem, že sa to nehodí, tak krútite hlavou. Nech sa páči, ešte sú nejaké otázky. Nie. Nech sa páči. Celkovo o elimináciu vplyvu pani Polcovej Markíze? Keď vy ste to teraz rozatomizovali, ak na to vyšlo 5,5%, ale v princípe... Prosím vás, pani Folcová v roku 95 podpísala zmluvu sama, ktorou som sa ja stal generálny riaditeľ. Ona mala na starosti zahraničné vzťahy. Bola vymenovaný riadne top management a na vplyv v tej televízii podľa tých dokumentov a zmluv, áno, nemala vplyv. Veď prečo by mala mať? Lebo tak sme sa dohodli. A v 95. sa podpísalo, že licenciu bude užívať spoločnosť Veľká Markíza. A pokiaľ ide o generálneho riaditeľa, no určite ani zahraničný partner ani na sekundu nerozmýšľal, že by sme sa čo len mohli striedať v tej funkcii. A veľmi jednoducho, no pretože pani Folcová, ja som v tej televízii robil roky.
10 rokov, ona nikdy. No tak to nebolo, to nehovorím, že niečo nevedel. Ja keď budem mať podiel v Slovnafte, tak tiež neprídem za riaditeľom Slovnaftu a poviem, ja by som sa chcel striedať, lebo ja som podielník. Lebo o tom nič neviem. Takže toto je o kompetenciách a o samozrejme schopnostiach vyznať sa alebo nevyznať sa v danej problematike. Áno, áno, v Denube. Áno. To bol, ja som len zachytil a moment bol, či to nie je kvôli tomu, o čom sme spolu rozprávali. Hej? No pretože ja som, on hovoril, že to prezistí, že či niečo také bolo na mňa. Čiže v tom čase, a naozaj bol rok 97-98, takže my sme boli všetci v pozore, veď tam bola vražda na každý mesiac, na jeden poriadku. V tom čase. Takže preto. Tu ste mu volali kvôli tomu, že on bol osobne prítomný. Áno, ja som si to dozvedel. Presne tak. Presne. Nech sa páči, ešte sú nejaké otázky. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Prajem vám príjemné sviatky.